Dobrý deň, dámy a páni. Chcel som vám poďakovať za to, že ste prijali naše pozvanie a ste ochotní venovať zhruba 90 minút poznávaniu nespoznanej histórie mesta Bardejov, poznaniu jednej nádhernej a zabudnutej komunity, ktorá bola niekoľko storočí súčasťou nášho mesta a tvorenia našich dejín. Najprv som sa chcel trošku poďakovať tým hosťom, ktorí prijali naše pozvanie. Budem trošku možno porušovať Londona, ale vám predstavím všeobecne pána rabína Steinera z Košického rabinátu. Ďakujem pánu prednostovi okresného úradu, pánu inžinierovi Chomovi. Pán primátor príde sa ospravedlní, ale vidím tu pána hlavného kontrola a pánu poslancov vidím. A zvlášť potom spoluorganizátorov zo Slovenského, zo Šarického múzea pána Buteka a z archívu Bardejovského, pána Petroviča. A mimoriadne zvlášť vítam pána riaditeľa doktora Borského, ja neviem celý názor. Slovenská cesta židovského kultúrneho dedičstva. Takže začneme tú oficiálnu časť, sme už ukončili. Teraz dovolte, aby sme vám povedali zhruba program. Prvú vec, ktorú by sme vám chceli prezentovať, jedného z pánov, ktorý je uvedený na našej nastienke, Bardejov živiško zrejnejšiu komití. Je to výborná základná bardejovského kultúrneho dedičstva, židovskej komunity, pána Emila Fiša. Prosím, vypočujte si jeho posolstvo, ktoré poslal mestu a občanom mesta Bardejova. Pani priatelia, volám sa Emil Fiš a v mene Bardejovský výbor pre zachovanie židovského dedičstva sa vám chcem poďakovať za účasť na tomto seminári o Bardejovskom židovskom dedičstve. Narodil som sa v Bardejovskej Nová Vsi, a keď som bol malý chlapec, v roku 1940 sme sa presťahovali do Bardejova. Pred a počas druhej svetovej vojny môj otec bol úspešný podnikateľ, až kým sme nemuseli odísť do Nitry. Po podniku môjho otca v Bardejove bol dosadený arizátor, ktorý bol skvelý človek, menoval sa Kendra a mám na neho nádherné spomienky. Bardejov sme spolu s rodičmi a moju sestru Anu opustili v roku 1243. Nacisti nás zatkli v roku 1244 v Bratislave a poslili do koncentračného táboru Bergen-Belsen v Nemecku. Dnes žijem v Los Angeles a napriek holokaustu som nikdy nezabudol na moje rodné mesto Bardejov. Budem pokračovať za ňo. Moji rodičia, moja sestra a ja sme vďaka Bohu prežili koncentračný tábor a vrátili sa do Bardejova v roku 1945. Ale Bardejov sa medzičasom zmenil. Pred vojnou tu žilo asi 4000 Židov, prežilo nás približne 500 a do Bardejova sa vrátilo len 300. Nová životná realita donútila skoro všetkých Židov odísť. Smerovali do rôznych častí sveta, aby si našli nové domovy. V roku 1949 som odišiel do Izraela a o rok neskôr moji rodičia odišli do Kanady. Prvýkrát som sa vrátil do Bardejova v roku 2005. 56 rokov po tom, čo som odišiel. Dozvedel som sa, že len nedávno zomrel Majer Špíra, člen jednej z posledných dvoch bardejovských židovských rodín. Bol som veľmi sklamaný zo stavu cintorína, židovského suburbia a skutočnosti, že synagóga na Štuklovej ulici bola premenená na kancelárie a školu. Avšak bol som príjemne prekvapený, že synagóga Bitur Chorin na Kláštorskej ulici, kde som mal bar mitzva, bola v rovnakom stave ako v deň, kedy som odišiel. Uvedomujem si, že pokiaľ ešte žil pán Spíra, tak sa o ňu staral. Sme mu za to veľmi vďační. Vážime si prácu jeho a práci pána Cyrila Bogoľa. Stav synagógy Bikur Cholim je skutočným dôkazom, že dobrí ľudia sú všade na svete, vrátane Bardejova. Príbeh však nekončí, pretože synagóga Bikur Cholim nebola zničená počas vojny vďaka vedľa žijúcej žene, ktorá vstúpila do vnútra synagógy a chránila túto cirkevnú stavbu pred poškodením. Za tento odvážny čin by sme
sa jej mali všetci poďakovať a prejaviť vďaku jej potomkom, ktorí, ako viem, ešte stále žijú v Bardejove. Počas mojej návštevy v Bardejove som mal veľmi príjemné stretnutie s vašim zdeným primátorom, pánom Borisom Hanuščákom a jeho kolegami o tom, čo treba urobiť, aby sa vyprázdnili židovské pamiatky v Bardejove. Výsledkom bolo, že keď som sa vrátil do Los Angeles, založil som Bardejovský výbor pre zachovanie židovského dedičstva, neziskovú organizáciu, ktorej cieľom je zachovanie židovských pamiatok v Bardejove. Bol som odhodlaný pomáhať pri obnove židovského subúrbia, vyčistení a obnovení cintorína v mene pamiatky obeti holokaustu. Bardejovský výbor pre zachovanie židovského dedičstva financoval obnovu židovského cintorína v Bardejove. Náhrobné kamene sa vrátili do vzpriamenej polohy a mená pochovaných boli katalogizované a sú prístupné pre potomkov a verejnosť na našej webovej stránke www.bardejov.org. Avšak znova sa ukázalo, že vyprázdnenie a obnova suburbia je veľmi zložitá a náročná. V roku 2000 bolo židovské suburbium poctené tým, že bolo zapísané do zoznamu Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO cez dodatok zápisu mesta Bardejov. Je to významné medzinárodné ocenenie historického významu suburbia. Spolu s jeho pridaním do zoznamu Svetového dedičstva sa vláda zaviazala, že pomôže pri obnove a starostlivosti o túto pamiatku. Podľa môjho názoru, súčasné využitie židovského suburbia porušuje záväzok mesta Bardejov voči UNESCO. Toto využitie suburbia tiež znesvetľuje pamiatku obeti holokaustu. Ospravedlňujem sa za to, že sa pred vami priamo vyjadrujem k tejto téme. Ale väčšina z nás, ktorí žili v Bardejove a naše deti, očakávajú iný spôsob využitia. Bardejovský výbor pre zachovanie židovského dedičstva vás úctivo prosí a žiada o podporu našej snahy na uvoľnenie, obnovenie a zachovanie židovského suburbia ako kultúrneho centra pre mesto Bardejov a pamätník obetiam holokaustu. Bardejov je mesto môjho detstva. Vyrastal som tu. Moja babička a ďalší príbuzní sú pochovaní na židovskom cintoríne v tomto meste. Moji starí rodičia prišli do Bardejova z Poľska v 19. storočí. Hľadali lepší život bez náboženského prenasledovania. Z veľkej časti im Bardejov vďaka náboženskej a duchovnej tolerancii umožnil praktizovať každodenné náboženské potreby. Aby mohli žiť svoj život ako Židia, vybudovali a vytvorili si náboženskú komunitu. Postavili domy, synagógy, školy, rituálny kúpeľ, košer bytunok a mnoho ďalších stavieb a súčasne sa plne podielali na ekonomickom raste Bardejova. Som veľmi rád, že ste sa zúčastnili tohto seminára. Vaša účasť dokazuje, že ľudia z Bardejova a okolitých obcí sú dobrí a židovské pamiatky tohto významného mesta nie sú ľahostajné. Vypočujte si posledný odkaz. Bardejovské Židia boli iní ako Židia v ostatných miestoch celé Európe. Verím, že to bolo preto, lebo Bardejov bola jedna silná a respektovaná komunita. Veď Židia tvorili približne 40% obyvateľov mesta. Mnohí z bardejovských Židov sú ešte staré, naživé a dnes žijú hlavne v Izraelu a Spojených štátov amerických. Napriek tragédii spôsobenej holokaustom máme staré krásne spomienky na naše mesto, na ktoré neustále myslíme. Dnes Židia, ktorí kedy žili v Bardejove, majú tisíce potomkov. Títo potomkovia nezabudili ich rodičov alebo ich starých rodičov a majú silné citové vazby na Bardejov. Máme záujem o zachovanie židovských pamiatok, ktoré zostali. Niektoré prišli späť na krátku návštevu, aby poznali a videli pamiatky našho detstva, krásne bardejovské námestie a jeho malebné okolie. Ak by suburbia bolo obnovené a hodnejšie využívané, istotne by návštevníci ostali dlhšie a užili si Bardejov a jeho krásy. Žiadam vás o pomoc. Prosím, prejavte svoje znepokojenie nad ochranu židovských pamiatok a naliehajte na štátnych predesvateľov, aby pomohli pri vyprázdnení, obnove a pretvorení židovských suburbia na kultúru, centrum a pamiatek. Je to súčasť našej spoločnej